Dobrý deň. V dnešnom videu sa budeme zaoberať tým, ako systém Collet použiť vo vašej triede v každodennom vyučovaní. Na začiatku by bolo vhodné predstaviť Collet na vašej škole. Aplikácia Collet je vytvorená tak, aby nevyžadovala zaznamenávanie osobných údajov žiakov, to znamená, že spĺňa všetky náročné podmienky pre GDPR. Aj tak je vhodné informovať rodičov a zákonných zástupcov vašich žiakov, že žiaci budú používať niektoré aplikácie, vrátane aplikácie Collet a napríklad ich požiadať, aby tieto aplikácie nainštalovali do vlastného zariadenia svojich detí a aby vás kontaktovali v prípade akýchkoľvek problémov alebo otázok. V nasledujúcich niekoľkých minútach si ukážeme vzorovú alebo pripravenú vyučovaciu hodinu. Štruktúra ukážkovej vyučovacej hodiny je následovná. Na začiatku bude aktivita na prelomenie ľadov, potom si žiaci stiahnu a vyskúšajú aplikáciu Collet, neskôr vyskúšajú úlohu o kresliacom robotovi bez použitia aplikácie a na konci bude spätná väzba a čas na zodpovedanie otázok. Pozor! Medzi jednotlivými aktivitami dajte žiakom čas na zamyslenie sa a diskusiu. Prvou aktivitou vyučovacej hodiny bude aktivita na prelomenie ľadov. Študenti by mali zobrať svoje zariadenia a použiť link alebo QR kód, aby sa dostali k zadaniam úloh na prelomenie ľadov. Učiteľ by mal vytvoriť skupiny 2 až 3 žiakov a byť v triede na to, aby im pomáhal v prípade akýchkoľvek problémov. Máte možnosť vybrať si jednu alebo dve z nasledujúcich úloh. Tých úloh je viac, pretože v triede budú určite šikovnejší žiaci, tak aby sa nenudili, kým ostatné skupiny skončia. Po ukončení aktivity na prelomenie ľadov by mala nasledovať prestávka na zamyslenie. Žiaci by mali dostať jednu z následujúcich otázok, čo ste si všimli, čo vás zaujíma, máte nejaké otázky, prípadne môžete rozšíriť ďalšie otázky na poskytnutie spätnej väzby. V ďalšom kroku by si mali žiaci nainštalovať aplikáciu Collet do svojich mobilných zariadení. Sú tu QR kódy na použitie v Apple Store alebo v Android Play Store. Potom, ako si žiaci nainštalujú aplikáciu, môžu zadať kód prvej cesty, môžu použiť ľubovoľnú cestu, ktorú sme použili v jednotlivých videách, alebo môžete vytvoriť pre nich vlastnú cestu. Nezabudnite, že treba začať veľmi jednoduchými úlohami, aby si žiaci naučili používať aplikáciu. Uvidíte, že žiaci veľmi rýchlo pochopia základné koncepty a to ich môže motivovať a ďalšej práci. Ak skončia príliš skoro, môžete využiť ich voľný čas na to, aby pomohli ďalším študentom pri ich riešeniach. Keď žiaci naprogramujú riešenie, môžu si svoje výsledky skontrolovať v 3D pomocou aplikácie rozšírenej reality. Kliknite na zobraziť a nastavte vaše zariadenie tak, aby videlo marker rozšírenej reality, ktorý vidíte na tejto snímke vpravo hore. Môžete takisto poskytnúť žiakom vytlačenú verziu markera. A prečo? No pretože vizualizácia ich riešení žiakom pomôže hneď skontrolovať, či to riešenie je správne alebo nesprávne a súčasne použitie rozšírenej reality a trošku zábavy má veľmi motivačný efekt, ako sa ukázalo v pilotnom testovaní aplikácie. V rámci projektu Collet sme nevytvorili iba úlohy v aplikácii, ale používali sme aj tzv. Computer Science Unplugged, čiže úlohy bez potreby počítača. Môžeme si vyskúšať napríklad úlohy o kresliacom robotovi, kedy jeden žiak mu vytvorí kód, pomocou ktorého iný žiak je schopný nakresliť zadaný obrázok, napríklad dopravnú značku. A ako úlohy a aktivity vytvorené v projekte Collet sú v súlade s naším štátnym vzdelávacím programom. Informatické myslenie je podporované národnými učebnými osnovami matematiky. Vo všeobecnom popise pre nižšie aj vyššie sekundárne vzdelávanie matematiky sa uvádza, že používanie vhodného softvéru by malo uľahčiť niektoré zdĺhavé výpočty alebo postupy a umožniť žiakom sústrediť sa na podstatu problému, čiže používať automatizáciu a algoritmické myslenie.
Pre témy na nižšom sekundárnom stupni, čiže na základnej škole, neexistuje žiadna konkrétna podpora. Na vyššom sekundárnom stupni, čiže na strednej škole, sa odporúča používať software na skúpanie vlastnosti funkcií a vo finančnej matematike sa navrhuje použitie jablkových kalkulátorov. Na Slovensku máme informatiku a históriu vyučovania informatiky veľmi dlhú. Na základnej škole sa preberajú cykly so známym počtom opakovaní a práca s textovými súbormi a jednorozbernými poliami na gymnáziách. Takže miesto na zaradenie kolet určite máme. A aké ďalšie výhody prinesie zaradenie aplikácie kolet do vyučovania? Samozrejme budeme vyučovať s využitím najnovších technológií, rozšírenou realitou. Patrí aplikácia k digitalizácii a k rozvoju informatického myslenia. Patrí a je bezpečná pre používanie v smartfónoch a tabletoch a keďže je zdarma, sú tu aj nízke režijné náklady na prípravu nových vyučovacích hodín. V nasledujúcich pár sekundách si povieme niečo o jednotlivých úlohách vytvorených v rámci projektu COLET. Veľmi obľúbenou a asi najčastejšie využívanou rodinou úloh je úloha o stavbách z kociek, ktorá rozvíja algoritmické myslenie, dekompozíciu, abstrakciu a zovšeobecňovanie. Máme niekoľko scenárov, čiže programovanie tvaru v L, pyramídu, kocku, kváder. Ďalšou skupinou úloh sú úlohy na tvorbu vývojových diagramov, ktoré využívajú činnosti každodenného života. A úloha o kresliacom robotovi, Draw a Bot, kedy žiaci tvoria postupy, aby ich spolužiaci nakreslili obrázok podľa zadaného vzoru. Inou veľmi obľúbenou sériou rodinou úloh sú úlohy o dronovi, ktorý lieta v rozšírenej realite a využívajú takisto ako stavby z kociek prepojenie 3D prostredia a informatického myslenia.